Takhle si Poďte všetci sem. No, mohli by sme začať pomaličky, už máme čas na to, aby sme začali celý stav, aby sme sa pohli niekam. Chcel by som vás všetkých privítať na našej klubovej výstave. Katalógy asi všetci máte v rukách, viete, čo sa tu bude diať. Chcel by som privítať pani doktorku Kalenu Dvořákovú, ktorá nás bude dneska posudzovať. Je, to je pekný krás. To je krásne. A jak to porozumíte? Ťažko. Niečo vymyslíme. Vlak to povezie, no. To je krásne, děkuju. To je pekné. Ja si to dám takhle. Povedali by sme si pár nejakých organizačných záležitostí, informácií, že asi ako to bude postupovať. Po tejto samotnej výstave budeme pokračovať v bonitácii. Posudok z výstavy v podstate sa do tej bonitácii potom zahrnie. Nebudú sa veľakrát exteriér posudzovať teda týchto zvierat. Tu máme rozhodcu pre povahu, ten si bude všímať správanie zvierat. Máme to surový. No a ku samotnej výstave, moja predstava je taká, ak bude pani rozhodkyňa chce troška ináč, tak ma skoriguje, už popraví teda, že by sme nastupovali v jednotlivých triedách do kruhu, kde by sa nám naše zvieratá posúdili po rybe. Potom by sme sa odtiaľ presunuli sem do týchto priestorov. Tu sa budú zvieratá posudzovať staticky a robiť samotné posudky. Pokiaľ nám niečo nebude jasné, znova si vás odberieme von a posúdime si znova po rybe. Preto by som vás chcel požiadať, aby ste nejaký ten priestor taký seriózny tu dodržiavali, aby sme s tými zvieratami tu mohli chodiť. A hlavne, aby nedošlo k nejakému úrazu. Dobre? Potom vás chcem poprosiť, ceny aj všetko ostatné sa bude rozdávať až po kompletnom posúdení všetkých psíkov, dobre? Čiže aj posudky, aj zapisovanie do preukázov pôvodu a vlastne fotenie a všetko ostatné bude po posúdení posledného psíka, dobre? Takže si už len prajeme toľko, aby to počas sa nejako udrilo, aby sme to mali rýchlo za sebou a hlavne dobre za sebou. Aby sme si to potom mohli užiť, tie dobré výsledky, ktoré to dosiahne. Poděkovat myslím okonologickým klubu za to zázemí. Za to, že nám zatopili kamne, protože je to dneska počas. Takže já myslím, že bychom mohli zavřít nějakou pracu. Teda môže tak byť, máte ešte nejaké upraviť ten systém posudzovania? Môže tak byť. Môžem jednu to je. Môj návrh je, aby tí, čo priamo nie sú posudzovaní, sa s obsami nezdržiavali po touto stránku. Áno.